Mnozí z nás poznali, jaké trampoty sebou přináší rozhodnutí v rodině, že se koupí nová chladnička. Proto jakékoliv zlepšení zásobování tohoto druhu spotřebního zboží je vítáno. Může k němu přispět i mezinárodní kooperace výrobce Kalexu Zlaté Moravce, o které se hovoří i v následující reportáži. Náš jediný výrobca chladničiek a mrazničiek, Kalex Zlaté Moravce, začal pracovať ako štátny podnik začiatkom tohoto roka so stratou takmer 80 miliónov korún. Bol to dôsledok minulých rokov, ktorý spôsobil jednak nadmerné výrobné zásoby a jednak dodatkové odvody za nekvalitné výrobky. My sme však do Kalexu prišli s jediným cieľom – zistiť, či bude na domácom trhu dostatok kvalitných chladničiek a mrazničiek. Najmä tie druhé v obchodoch chýbajú, preto patrili a často aj patria medzi tzv. Podpultové tovary. Dodávame aj kombinované chladničky, síce len jeden typ, a to je 250-ka, vyrábaná v licencii v kooperácii s firmou Rade Končar, a tých by sme mali v tomto roku dodať na vnútorný trh okolo 35 000. Myslíte, že to bude stačiť, lebo ľudia sa sťažujú na to, že práve týchto kombinovaných chladničiek je nedostatok? No určite to stačiť nebude, ale situáciu riešime nákupom licencie od talianskej firmy Iberna. Medzinárodná spolupráca so známou firmou je totiž jednou z ciest, ako Kalex môže vyriešiť vzniknuté ťažkosti. Tou ďalšou bude modernizácia samotného podniku, a to najmä jeho technologických zariadení, na čo podnik našiel podporu štátnej banky Československej. Za všetky opatrenia spomeňme nákup licencie na výrobu kompresorov, ktoré spôsobovali najviac sporu chladničiek a mrazničiek. Ale vráťme sa k spomínanej spolupráci s talianskou firmou. Pri nákupe závodu na výrobu kombinovaných chladničiek a mrazničiek sú už podpísané kontrakty a realizácia by mala, alebo prvé výrobky tohto typu by mali z nášho podniku odísť koncom budúceho roka. O čo konkrétne pôjde? Pôjde o kombinovaný výrobok chladnička-mraznička s obsahom 305, 345 a 355 litrov. V konečnom cieľovom roku by to malo predstavovať zvýšenie výroby o 100 000 kusov týchto výrobkov. Dodajme, že tieto výraznejšie obohatia náš domáci trh od roku 1991. Investícia za 170 miliónov devízových korún formou devízovo-návratného úveru sa podniku vráti za necelých 5 rokov a do značnej miery by mala vyriešiť aj ekonomické ťažkosti Kalexu. No a na záver sa môžete presvedčiť, že kombinovaná chladnička s mrazničkou Kalex Iberna vyzerá naozaj veľmi dobre a spĺňa všetky parametre porovnateľné s poprednými európskymi výrobcami. Škoda len, že nemôže byť na trhu skôr.